Human have all possibilities. Ľudia majú všetky možnosti. To live happy. Všetci majú možnosť žiť šťastne. To live free. Žiť slobodne. And get moksha, liberation. A dosiahnuť mokšu, oslobodenie. But we do the mistakes. Ale robíme chybu v tom, but we don't accept. Že to neakceptujeme. The mistakes what we do, neakceptujeme svoje chyby a tie chyby, ktoré robíme, we blame others with that. Viníme za to ostatných. It's very interesting when one writes one book. Je veľmi zaujímavé, keď niekto napíše knihu. Mostly books are written. Väčšinou sú knihy napísané from the inner experiences. Z vnútorných vlastných skúseností. Negative experience also. Aj negatívna skúsenosť. And negative experiences, they try to put how can be positive. Snažia sa vysvetliť, ako negatívne skúsenosti môžu byť pozitívne. So our own mistake. Našu vlastnú chybu we would like to write down. By sme chceli napísať in different way. Alebo vysvetliť, napísať iným spôsobom. Putting the mistake on others. Snažíme sa viniť ostatných. And then writing from our side. A písať o tom z našej strany. How could be the better? Ako by to mohlo byť lepšie? So directly or indirectly. Tak priamo alebo nepriamo. We human. My ľudia. Take lot of troubles on our own shoulders from our own mistakes. Si berieme na plecia mnoho ťažkostí z našich vlastných chýb. 80% troubles we have. 80% ťažkostí máme my from our inner self. Z nášho vnútra. So how can we imagine that we get God realization? Tak ako si môžeme predstaviť, že dosiahneme božskú realizáciu? We have everyday God realization. Všetci máme možnosť k božskej realizácii. When we see the picture of God. Keď vidíme obrázok Boha. But that in reality what we call God realization. Ale v skutočnosti to, čo nazývame božskou realizáciou, that is in far distance. Je nám vzdialené. Our own mistake creates anger. Naše vlastné chyby vytvárajú hnev. And that anger we put on others. A ten hnev hádžeme na ostatných. They are stupid. Oni sú hlúpi. They are like this. Oni sú takí. So in meditation we should make correction. V meditácii by sme to mali upraviť. But we cannot make correction. Napraviť, ale my to nevieme. Our ego doesn't let us do. Pretože naše ego nám to nedovolí. The Trishna, her friends, jej priatelia, they are too strong. Sú príliš silní. So they don't let you to surrender. A nenechajú vás odovzdať sa. Always let us be guilty. Robia z nás, nechajú nás cítiť sa vinnými. And sometimes we are guilty in such a way. Niekedy sme vinní takým spôsobom, which breaks our willpower. Že to úplne zlomí našu silu vôle. We are paralyzed. Sme paralizovaní. And this is on the spiritual way. A to je na duchovnej ceste. You are sinner. Ste hriešnik. God will punish you. Boh ťa potrestá. God will put you in naraka. Boh ťa pošle do náraky. You must tell to God. Musíš povedať Bohu. Forgiveness. Prosiť o odpustenie. You are a sinner, you are sinner. Si hriešnik. This kills our inner motivation. To zabíja našu vnútornú motiváciu.
And we can't overcome. A nie sme to schopní prekonať. So such suggestion, Také nápady so better that we realize, sú nesprávne a preto by sme si mali we uvedomiť, accept, akceptovať, we know we have a mistake, akceptovať, že sme urobili chybu, it was out of ignorance, ale bolo to z nevedomosti. but we will try to do best. Ale pokúsime sa to urobiť lepšie na budúce. Don't tell others. Nehovorte druhým, They will put more fuel on the fire. aby vám neprilievali viac oleja do ohňa. You will find very rare person Nájdete veľmi málo ľudí, who can digest those words and explanation what you tell to someone in confidence. nájdete veľmi málo ľudí, ktorí sú schopní stráviť to vysvetlenie alebo slová, ktoré im dáte vy. Many books are written in prison Mnoho kníh bolo napísaných vo väzení, because there they realize what mistake was lebo vtedy si uvedomili, akú chybu or what is urobili. inner suffering, inner longing. Alebo aké je to vnútorné utrpenie, vnútorné túženie. Therefore, self-excusing, Preto seba ospravedlňovanie, self-reconciliation, seba odpustenie that's very important. je veľmi podstatné.